Potles Bohu. Amen. Amen. Halleluja. Sláva Bohu. Ja som vďačný Bohu, že môžeme byť dneska na tomto mieste. Církev. Viete prečo? Lebo toto, čo sa deje tu, toto stretnutie, táto konferencia, to nie je z človeka. To je z Boha. Amen. A ja som presvedčený vo svojom vnútri, že Boh niečo začína nové tu v Anglicku. Ja verím, že Boh chce posunúť rómsky národ na vyššej úrovni. Ja verím, že Boh chce novú generáciu zasiahnuť. Verím, že Boh sa chce dotýkať kompletne rodín a zmeniť ich životy z minusu na plus. Veríš tomu? Amen. Silnejšie, veríš tomu? Amen. Halleluja. Amen. Viete čo, keď som sa pozeral dookola a známe tváre, viacerí pastori, služobníci, veriaci, sme tu dneska na tomto mieste a my sme boli pri začiatku toho, čo sa robilo, alebo čo Boh robil na východe Slovenska na začiatku. A dneska sme tu na tomto mieste. A je to milosť Božia. Určite každý z nás sme si prešli niečím. Naša viera bola vyskúšaná. Ale dneska sme tu na tomto mieste, lebo Boh chce niečo veľké urobiť. Viete čo, bratia a sestry? Keď kázal náš biskup Pašo, Miro a Brian, naozaj Boh mi dával myšlienky, že Boh často koná veľké veci tam, kde sú veriaci zjednotení. Kde sú veriaci zjednotení v modlitbe, viere, v láske. A preto ja verím, že to, čo dneska Boh začal konať tu na tomto mieste, to je taký prielomové, to je také prielomové. Ako už som spomínal včera, že tu v diskusie žije Rómov, je asi 150 000 približne Čechov a Rómov. Iba Rómov, a nespomínam tu iné národnosti, len Čechov a Rómov. Aká veľká žatva je. A my ako Boží služobníci, ako veriaci, ktorí milujeme Ježíša Krista, musíme sa zamyslieť nad tým, že akú veľkú zodpovednosť máme za náš národ. Amen. A možno Boh pridá aj iné národy. My sa nebránime proti tomu, ale ja viem jednej veci, že Boh miluje aj rómsky národ. Že to, čo je opovrhnuté, to, čo je na boku, čo jednoducho, čomu sa vysmieva tento svet, to chce Boh osláviť. Takže Boh na nás nezabudol. Ktorý z vás tomu veríte? Že Boh nás miluje. Halleluja. Takže berme zodpovednosť naozaj za okolie, za mesta, za dediny. Berme zodpovednosť za naše manželstva, za naše deti. Naozaj, lebo zodpovednosť je Božia v našom živote. Chcem vás povzbudiť jedným veršom. Nebudem dlho rozprávať. Ale keď som rozmýšľal, Boh mi dal jeden verš na srdce. 1. Korinťanom 15:58. Preto, moji milovaní bratia, buďte pevní, nepohnutelní, vždy horliví v diele Pánovom, lebo viete, že vaša práca nie je márna Pánovi. Nie je marná. Buďte pevní, nepohnutelní. Prichádzajú problémy, prichádza aj choroba, finančné ťažkosti, sklamanie z ľudí a tam presne tento verš hovorí tvojmu životu, buď pevný a nepohnutelný. Buď pevný a nepohnutelný. To neznamená, že keď prechádzaš ty, ja, alebo niekto iný problémami, že Boh s tebou nie je. To neznamená, že Boh na tebe zabudol. Boh ťa miluje a stále to má všetko pod kontrolou. Ale niekedy, prečo to prichádza? Nemáme na všetko odpoveď, ale vieme, že Boh je s nami aj v problémoch. Takže buďme pevní. Buďme pevní. Nepohnutelní. Majme vnútornú istotu, stabilitu vo viere. Postoj našho srdca nech bude také stabilné, presvedčivé. My, ktorí sme uverili v Ježíša Krista, my veríme, že Boh je reálny a že On je živý. My sme presvedčení vo vnútri, že Boh je dobrý.
Takže majme korene hlboké. Niekedy, bratia, sestry, problémy môžu na život ako keby nahnúť, alebo zohnúť, inak poviem. Ako keď je vonku vietor a fúka na strom a vidíme, že s listami to tak trasie a aj strom, konáre sú také zohnuté, ale keď prestane vietor, zase sa narovná. A tak je to aj s našim životom. Sme veriaci, sme zakorenení v Kristovi. Problémy prichádzajú, ťažkosti prichádzajú. Môže nás to niekedy tie problémy, ťažkosti trošku ako keby zohnúť, ale my sa zase narovnáme. Sme pevní, buďme pevní, stabilní, nepohnutelní. Ako keď nejaká skala je pri mori a keď prichádza vietor, tie vlny bijú do tej skaly, ale zo skalou to neurobi nič. Buďme pevní a stabilní, nepohnutelní v Kristovi. Amen. Nedaj sa oklamať. Nedaj sa, aby ťa niečo odobralo od Pána, aby ťa niečo oklamalo. Nenechaj sa oklamať falošným učením. Nenechaj sa zlomiť problémami alebo názormi, inými názormi ľuďmi. Neodvracaj sa od Boha, ale buď stabilný a pevný. Môžeš na to povedať amen? Amen. Halelujá. Halleluja. A hovorí ďalej, vždy horlivý v tele Pánovom. Robme Božie dielo s nadšením a ochotne. Jednu vec som si uvedomil, bratia a sestry. Z Božej milosti slúžim už niekoľko rokov a stále si pripomínam, stále si hovorím, ak by som to robil nejak ťažko, na silu, ak by som to nerobil ochotne a s radosťou, nemá žiadny zmysel. Božie slovo hovorí, vždy horlivý v diele Pánovom. Ďakujem Bohu za tú milosť, že som nestrátil ten oheň. Stále mám tú horlivosť vo svojom srdci a hovorím si takto, ja si takto hovorím. Dokiaľ budem žiť na tejto zemi, budem slúžiť Bohu Amen. s celou silou. Amen. Halleluja. Vždy horlivý v tele Pánovom. Ak si veriaci, ak miluješ Ježiša, nikto ťa nemusí ťahať. Poď do zberu, poď so mnou slúžiť. Poď, ideme evangelizovať. Nie, ja som pripravený, hovoríš, lebo v tebe horí Boží oheň. Slúžme Bohu s celým srdcom. Nebuďme pasívni kresťania. Alebo nebuďme horliví len vtedy, keď máme dobrú náladu. Keď si zavolá pastor, alebo niekto podsvedol, ale dneska sa necítim dobre. To nie je správne. Ale buď horlivý aj vtedy, keď to nie je ľahké. Keď prechádzaš ničím. Božie slovo hovorí vždy, stále, povedz sa mnou vždy. Megekvar, vždy. Vždy horlivý. Je to náš životný štýl. Náš životný, kresťanský životný štýl. A jednu vec som si uvedomil ešte, že neslúžime preto, že musíme, ale slúžime preto, lebo milujeme. Amen. To, čo nás motivuje, je láska Kristovi. Ak toto ťa nemotivuje, potom je to zlé. Slúžime z lásky, milujeme Pána. Nie z povinnosti, ale ak miluješ Boha, miluješ aj ľudí. Záleží ti na nich. Ako už tu bolo hovorené veľmi krásne o tom, že naozaj my musíme aj hľadiť na naše generácie, aby sme tu zanechali. To je takisto môj postoj. Niekedy si dávam otázku, nemôžeme sa venovať len stále dospelým. Musíme jednoducho hľadiť aj na iné generácie. Mládežníci, tínedžeri, deti. A čo keď Ježiš nepríde počas nášho života? Možno príde počas života našich vnúkov. Takže áno, očakávame, ale stále jednoducho sme v zdravom postoji. Amen. A posledné, vaša práca nie je márna v Pánovi. Povedz so mnou, vaša práca nie je zbytočná v Pánovi. Takže naša práca nie je zbytočná v Pánovi. Veľa ľudí robí zbytočných vecí na tejto zemi. Ale ty, keď slúžiš Pánovi, to nie je zbytočné. Môžeš na to povedať amen? Amen. Halleluja. Čiže tú prácu, ktorú my robíme, jednoducho, to nie je, že bez výsledku, ale má to hodnotu. Povedz so mnou hodnota.
Vieme, každý jeden z nás, čo to znamená hodnota. Sú veci, ktoré majú hodnotu a sú veci, ktoré nemajú hodnotu. A slúžiť Bohu, to má hodnotu. Takže Pavel tým chce povedať, že všetko, čo robíte pre Boha, nikdy nie je zbytočné. Amen. Aj keď niekedy nevidíme hneď výsledok, ale Boh vidí našu službu, našu námahu. Boh vidí tvoje srdce, tvoj pláč. Haleluja. Takže má to väčšinu hodnotu, bratia, sestry, ukončím toto krátke slovo a preto povzbudzujem vás všetkých. Buďme horliví, ešte horlivejší. Inak povedané, pridajme plyn. Halleluja. Pridajme plyn. Každý jeden z nás, ktorí slúžime tu na tomto mieste, viete o tom, že môžeme ešte viacej niečo urobiť pre Pána. Amen. Takže pridajme plyn. Neťahajme sa s Pánom ako 90-roční detkovia, ale jednoducho choďme s celou vášňou, celou horlivosťou nasledujme Pána. Takže ešte raz nakoniec prečítam ešte raz tento verš. Preto, moji milovaní bratia, buďte pevní, nepohnutelní, vždy horliví v diele Pánovom, lebo viete, že vaša práca nie je zbytočná v Pánovi. Amen. Amen. Nech vás Boh žehná. Amen. Sláva do blesku. Halleluja.